Zdravím vás. Tak dneska sa budeme troška venovať aspoň pár bylinkám, koreninám, teda bylinky, ktoré sa používajú ako koreniny do varenia, zo pár čajíkom a takým veciam, aspoň zo štyrom druhom, čo to obsahuje a podobne. Niekedy naše babičky, prababičky, vtedy sa liečilo len čisto bylinkami, antibiotika ešte ani neboli vymyslené. Tým pádom všetko sa odvarmi, čajíkmi, masťami, robili sa do bravčovej masti, sa bylinky pridávali, aby boli masti na rôzne choroby, aj kožné, na rôzne odreniny a podobne. Takže stačí len vedieť, kedy, kde, ako zbierať. Napríklad taká medovka, vďaka citrónovo-medovej chuti a vôni sa výborne hodí k rybám, hydine, na ochutenie ovocných šalátov a syrových pokrmov, rovnako ako všetky spomenuté bylinky, ktoré spomenieme, teda podporujú trávenie. Zároveň pomôže medovka pri poruchách žalúdočného a črevného traktu, nervového pôvodu, pretože upokojuje. Na Slovensku len koľko je tých byliniek, veľmi veľa. Takže budeme aj lúčne kvety, bylinky preberať, ktoré nám pomôžu udržať zdravie a vitalitu prirodzeným spôsobom. Takže len na slovenských lúkach a v lesoch máme plno rastlín, ktoré majú nesmierny liečivý potenciál. Tak zo pár z nich spomeniem, napríklad prhľava, respektíve žihľava, ako kto je naučený vravieť. Nájdete ju pri cestách, na lúkach, aj okraji lesov. Môže sa zbierať od jary do začiatku leta, keď má najviac živín. Čaj z prhľavy čistí krv, pomáha pri reumatizme, podporuje zdravie obličiek a močového mechúra. Harmanček pravý, môže sa zbierať na lúkach alebo v záhradách, najlepšie od mája do septembra. Harmančekový čaj upokojuje tráviaci trakt, zmierňuje zápaly a podporuje kvalitný spánok. Rebríček obyčajný, takisto na lúkach, pri cestách a poliach. Zbiera sa počas leta, keď kvitne, a je známy svojimi protizápalovými a dezinfekčnými účinkami. Čaj z rebríčka je skvelý na podporu trávenia, pomáha pri ženských ťažkostiach a lieči povrchové rany. Divozel veľkokvety kvitne od júna do augusta na slnečných svahoch, lúkach a rúbaniskách. Jeho kvety pomáhajú pri ochoreniach dýchacích ciest, ako je kašeľ a zápal priedušiek. Stačí urobiť čaj alebo odvar z kvetov, ktorý pomáha uvoľňovať hlieny. Šípky sú bohaté na vitamín C a rastú na kroch šípových ruží, ktoré nájdete v takmer každom kúte Slovenska a Čiech, najmä na lúkach a okrajoch lesov. Zbierajú sa na jeseň, keď sú síto červené. Šípkový čaj posilňuje imunitu, podporuje zdravie srdca a je skvelý na zimné obdobie. Na základe dlhoročných skúseností našich predkov aj vedeckých poznatkov bylinky ponúkajú prirodzené riešenie bez vedľajších účinkov. Šípky na imunitu a vitalitu vďaka vysokému obsahu vitamínu C pomáhajú posilniť organizmus, čo je výborná prevencia najmä počas zimy a chrípkového obdobia.
Rebríček je dobrý na trávenie, na zápaly, stimuluje tráviace šťavy prirodzeným spôsobom. Je tiež výborným antiseptikom, takže pomáha pri povrchových ranách bez toho, aby poškodil tkanivo. Prírodné alternatívy sú často menej invazívne a telo ich ľahšie prijíma, čím prispievajú k celkovej vitalite a pohode. Čiže bylinky, keď si dobre usušíte, najlepšie obdobie pre prohlavu a rebríček je jar a leto, zatiaľ čo šípky sa zbierajú na jeseň. Pri harmančeku a divozelí by sa malo sledovať obdobie kvitnutia, aby ste bylinku zbierali v najlepšom čase. Zozbierané bylinky treba položiť na tmavé, suché miesto s dobrou ventiláciou. Treba ich sušiť v tenkých vrstvách, aby sa nezačali potiť a zachovali si liečivé látky, aby to nesplesnelo. A najlepšie je ich skladovať v sklenených nádobách na chladnom mieste. Taká meta napríklad meta pieporná pôsobí pri ochoreniach žalúdka a čriev, ako aj pri poruchách pečenia a žlčníka, zabraňuje zvracaniu, uvoľňuje cievy, podporuje potenie, je účinný liek proti kašľu a plúcnym ťažkostiam, používa sa pri liečbe nádchy, znižuje horúčky. Takže kvitne od júla do septembra a zbiera sa vňať skôr, ako začína kvitnúť. Sušia sa pri teplote 35 stupňov. Tu je akurát také upozornenie, metový čaj nie je vhodný pre dojčatá pre vysoký obsah mentolu. Takže maličké detičky by to nemali vôbec. O púpave to ani nevravím. Každý to kosí v záhrade, vytrháva ako burinu. Pritom obsahuje púpava vitamíny A, B, C, D, minerály ako vápnik, draslík, železo, sodík, horčiny, triesloviny, čo má dá sa povedať každá bylinka, tie horčiny a triesloviny. Púpava sa vyznačuje hlavne tým, že má silné detoxikačné účinky, zbavuje krv toxínov, prečisťuje črevá a obličky, čistí žalúdok, pomáha pri chorobách pečenie, žlčníka, pri problémoch s pankreasom a tiež močovými cestami, pri prekyslení žalúdka, napomáha pri rozpúšťaní žlčníkových kameňov a tiež pri rôznych kožných problémoch, ako sú akné, výražky. Celkovo pôsobí proti únave a slabosti organizmu. Podľa výsledkov viacerých štúdií je účinná aj v boji s rakovinou, najmä prsníka a vaječníkov, s melanómom a tiež ďalšími typmi rakoviny. Výhodou je, že neničí zdravé bunky. Na jar je najvhodnejšie obdobie k zberu a sušeniu listov, ktorý sa potom z tých vysušených listov spraví čaj, ktorý sa môže piť denne. Kvety sa zberajú výlučne na jar, pripravuje sa z nich sirup alebo med. Kľudne si môžete pohľadať recept na púpavový med, ktorý sa využíva najmä v zime potom, teda počas celého roka, ale je výborný v zime. Ak máte problémy so žlčníkom alebo pečeňou, prípadne si chcete spraviť jarnú čistiacu kúru, tak treba konzumovať čerstvé listy, minimálne 6 kusov a viac pred obedom počas 4 týždňoch. Listy sa zbierajú celoročne, sušené sa používajú na čaj, ktorý sa môže piť denne. V čerstvom stave listy púpavy je možné využívať ako súčasť rôznych šalátov, podobne ako rukolu, napríklad do polievok, zeleninových prívarkov
bol ako príloha k mäsu. Na jeseň sa zberá koreň, takže viac menej tá rastlinka je vhodná, využívaná teda k liečebným účelom. Celá rastlina, vrátane koreňa, všetko. Čiže je to výborná vec. Obsahuje veľa účinných látok. Ide napríklad o aminokyseliny, fenolové zlúčeniny, flavonoidy či triesloviny, vitamíny A, B2, C, D aj K a tiež minerálne látky, najmä sodík, draslík, mangán, železo, zinok, horčík, síru a ďalšie. Vďaka tomu je púpava účinná v boji proti zápalom, bakteriálnym chorobám, diabetu či reume. Zároveň podporuje imunitný systém a má probiotické, antioxidačné a protirakovinové vlastnosti. Často sa využíva ako cholagogikum, to je látka, ktorá zvyšuje vylučovanie žlči alebo urýchľuje vyprázdňovanie žlčníka, a diuretikum. Pomôže pri rôznych ťažkostiach. Preto sa využívajú nielen listy a kvety, ale ktoré majú silné antioxidačné vlastnosti a znižujú hladinu cholesterolu. Ale aj koreň, ten v sebe ukrýva najmä zložky zodpovedné za antidiabetické účinky púpavy. Púpava sa dá použiť aj čerstvá, no listy sušené v tieni majú v porovnaní s tými práve natrhanými vyšší obsah sacharidov, bielkovín, tuku, vlákniny, fenolov, flavonoidov, vitamínu C a beta-karoténu. Rastlina sa najčastejšie podáva vo forme čaju, ktorý je typický pre svoje žlčopudné a močopudné účinky. Jej užívanie je prospešné pri ochoreniach pečene, žlčníka, žalúdka, pankreasu, čriev, obličiek a srdca. Tento všestranný kvet zároveň pomôže pri močových kameňoch, zväčšenej slezine či problémoch s lymfatickými uzlinami. Okrem toho čistí krv, podporuje tvorbu červených krviniek, znižuje krvný tlak a celkovo posilňuje krvný obeh. Užívať sa môže koreň teda alebo kvet sa môže teda užívať na zmiernenie chronickej únavy. Keďže má púpava žlčopudné vlastnosti, je skvelá na podporu trávenia. Púpavu lekársku môžete smelo konzumovať ako bežnú zeleninu. Jej listy si môžete pridať napríklad do šalátov. Čerstvá vňať je bohatým zdrojom vitamínu C. Z kvetov sa tiež zvykne pripravovať púpavové víno. Ako náhrada čaju alebo kávy poslúži výluch z koreňa rastliny. Púpava má preukázateľné antidiabetické účinky. Inhibíciou špecifického enzýmu alfa-glukosidázy, enzym rozkladajúci komplexné sacharidy, sa znižuje vstrebávanie glukózy z tráviaceho traktu do krvi. Takýto efekt mali v najväčšej miere vodné výluhy z listov púpavy, nasledované výluhmi z koreňa. Rastlina taktiež môže pomôcť zmierniť akné. Jednu čajovú lyžičku sušeného koreňa zaliať 250 ml vody a nechať odstať aspoň 12 hodín. Následne to treba predsediť a zahriať. Vypite polovicu čaju pol hodiny pred raňajkami a druhú pol hodinu po raňajkách. Púpavový extrakt sa dá pripraviť z olivového oleja a včelieho vosku, poslúži ako zmäkčovadlo na zhrubnutú pokožku rúk a nôh, vhodný je aj na masáže. Kvety najprv treba nechať zvednúť, aby z nich dostal preč hmyz. Potom ich treba nahriať spolu s olejom vo vodnom kúpeli, čo by malo trvať aspoň hodinu denne.
Tento postup je potrebné zopakovať najmenej 7 krát. Bylinku následne treba precediť a do hotového výluhu primiešať vosk a uskladniť v uzatvárateľnej nádobe. Ako som už spomínal na začiatku, dá sa pripraviť fajný medík z púpavových kvetov. Treba na ten púpavový med budete potrebovať 200 g púpavových listov, 200 g stoniek spolu s kvetmi púpavy a med. Listy, stonky a kvety naraz odstreťte tak, aby sa zachytili čo najviac šťavy. Pripravenú šťavu zmiešajte s medom. Použite polovičné množstvo medu v pomere k množstvu púpavovej šťavy. Taktiež med sa dá pripraviť aj inakším spôsobom, nie takže sa zmieša len iný med. Dá sa variť vlastne s cukrom a vodou tie púpavové kvety. Recept nájdete určite na internete, si ho dáte vygoogliť. Tehotné ženy by mali, teda neodporúča sa púpava tehotným ženám, mali by sa vyhnúť nadmernej konzumácii. Aj požitie mliečnej šťavy môže byť nebezpečné, obzvlášť pre malé deti. A ľudia trpiaci vážnymi ochoreniami obličiek by sa mali ohľadom konzumácie prípravkov z púpavy radšej poradiť s lekárom. Je to kvôli silnému močopudnému účinku. A odborné poradenstvo by mali vyhľadať aj pacienti so žlčníkovými kameňmi, obštrukciou žlčových ciest alebo žalúdočnými vredmi. Veľmi dobré na jedenie je aj brusnica. To netreba ani predstavovať. Môžete si o brusnici vyhľadať liečivé účinky, napríklad pre jej močopudné a dezinfekčné účinky, kedy čistí močové cesty, vyplavuje z nich baktérie a pomáha ich uvoľniť, pričom podporuje aj tvorbu moču a jeho vylučovanie, znižuje obličkové kamene. Zároveň vďaka obsahu trieslovín v plodoch má brusnica aj mierne protihnačkové účinky, ale nie až také silné ako niektoré iné byliny alebo plody. Taktiež sa však brusnica využíva pri cukrovke, keďže prispieva k zníženiu hladiny glukózy v krvi. Na žlčník pri niektorých ochoreniach žlčníka alebo podporu očistu, ako aj močenie a vylučovanie nežiaducich látok z močových ciest za brusnicové kvety vo forme nálevu. Takže brusnice sú veľmi zdravé. Samozrejme v tehotenstve by sa vlastne mali všetky také bylinky troška obmedziť, čo sa týka tehotných žien. Takže takisto sušené a čerstvé brusnice v tehotenstve treba jesť len veľmi opatrne. A čaj alebo odvar z nich užívať len v určitej miere. Takže pri infekcii močových ciest alebo pokiaľ ide o vážnejší zápal, treba určite vyhľadať lekára. Toto je skôr taká preventívna liečba alebo pri začínajúcich infekciách. A v kuchyni brusnice sú veľmi obľúbené. Ako brusnicová omáčka vlastne k divine, to je boská chuť. Keď máte divinu do tej omáčky, keď si dáte brusnice, niet lepšej fajnoty. Takže asi tak. Brusnicový čaj pomáha pri viacerých problémoch, napríklad močových, reumatizme alebo hnačke.
Takisto je to aj s brusnicou, čučoriedkou, čiže čučoriedka. Posilňujú imunitný systém, dodávajú životnú energiu, majú veľa vitamínu C a beta-karoténu. Šťava z nich zlepšuje zrak, pozitívne vplýva pružnosť ciev v očiach a mozgu, pomáhajú pri liečbe cukrovky. Pri tom mozgu ma tak napadlo, že pružnosť tých ciev, že možno človek prestane byť aj sprostý. Neviem, čo je na tom pravdy. Pomáhajú pri liečbe cukrovky, stabilizujú hladinu cukru v tele. Suché plody zastavujú hnačku, pretože držia vodu v tele a majú nízku energetickú hodnotu a svojimi účinnými látkami podporujú chudnutie. Asi to bude pravda, lebo som už video spravil na začiatku, keď som začal Nordic Walking praktizovať. Začal som po horách chodiť na huby, aj o tých hubách som spravil video na bylinky. A vlastne keď som jedol hore čučoriedky, listov som si nazbieral, tak vlastne vyše 40 kg zo 137 kg na terajších približne 90 váhu si držím tých 88 až 92 kg. Takže s tým chudnutím je to zrejme pravda aj pri tej čučoriedke. Kvitne od mája do júna, mladé listy sa zbierajú od júla do augusta, plody v júli, v auguste, v septembri. Takže odvar proti hnačke, 3 polievkové lyžice sušených bobúl, dať do 4 litra vody a 10 minút variť a denne 2 až 3 krát po pol šálke. Len tu treba pozor dávať na dve veci, keď sa zbiera v prírode. Treba to riadne premiť, tie čučoriedky. Ja som sa s tým zatiaľ nestretol, aj keď som to jedol na voľno, ale maličká pásomnica echinokok, ktorú trusom prenášajú líšky, sa usádza práve na čučoriedkach. No ja som zatiaľ líšky tam, raz som videl líšče stopy vysoko v horách. Vysoko v horách sa líšky zrejme asi nejak extra nedržia, skôr troška nižšie, v nižších pásmach, ale aj v tých stredných pásmach a v tých stredných vlastne sa tá líška už môže objaviť. Takže najlepšie je aj vo voľnej prírode, keď ste, že máte so sebou čistú vodu alebo minerálku, aj tamto troška tie bobulky nazbiera si do hrste a najlepšie tiež troška premiť, ak sa vám dá. A takisto si ľudia môžu pomýliť s ľulkovcom čučoriedku. Ľudovo sa jej hovorí aj krásavica a má výrazne guľaté fialovo-čierne plody. Dozrieva v rovnakom čase ako čučoriedka, na ktorú sa podobá a chutí sladko. Tuším, že sú tie kriačiky, ak sa dobre pamätám, ľulkovca o mnoho, teda o kus vyššie ako čučoriedka, ak sa dobre pamätám. Ale to informácie si treba vyhľadať buď v knihe odbornej o bylinkách alebo na internete. Ešte si to pre istotu skontrolujte. Výborné bylinky slúžia aj ako koreniny do rôznych polievok, omáčok, teda nie omáčkov, do omáčok, polievok, ku zemiakom,
Taký bobkový list je výborný, aj pridáva sa aj do kyslej kapusty, keď sa ide kvasiť k rôznym zemiakom na kyslo, môžete bobkový list. Takže do varených, dopečených jedál. Aj čaj sa dá spraviť, obsahuje bobkový list. Aj keď nemá bohviaké množstvo živín, predsa len niečo obsahuje sacharidy, bielkoviny, vlákninu, tuk, vodu, vápnik, železo, horčík, fosfor, draslík, zinok, sodík, meď, selén, mangán, vitamín A, B, C a kyselinu listovú, aj keď niektoré sú biednejšie, hej. Vápnika má až 870 mg, vitamínu B1 má len 2,9, ale je výborný ako ochutina do tých omáčok, do polievok. Podporuje imunitný systém bobkový list, má silné antiseptické účinky, detoxikuje organizmus, odstraňuje bolesti, migrény, kĺby brušné, podporuje trávenie, zmierňuje príznaky dny, zvyšuje chuť do jedla, odstraňuje plynatosť, mierne riedi krv, zamedzuje tvorbe krvných zrazenín, znižuje hladinu glykemického indexu, odstraňuje nadbytočnú vodu z tela, prečisťuje močové cesty, upokojuje nervový systém a dobre prekrvuje končatiny, že studené ruky, nohy, keď máte. Prečisťuje telo, aj keď sa z neho nechudne z toho bobkového listu, ale prečisťuje telo, podporuje trávenie a doplňa vitamíny a minerálne látky do organizmu, ktorý je potom zdravší. Tiež sa môže konzumovať aj počas chudnutia pridaním do rôznych jedál, aj keď sa dá ako extra, neschudnete zrazu 40 kg, hej, alebo je to dlhodobejšie, aby sa vám nevrátil jojo efekt. Do zaváranin sa môže, do kyslých uhoriek, keď robíte, sa pridáva bobkový list. Recept na čaj z bobkového listu nájdete pri detoxikácii, to nájdete aj na internete alebo v knihách venovaných bylinkám. Takisto klinčekovec voňavý, respektíve klinček, ten je najviac známy do vareného vína, že sa pridáva, ale je toho oveľa viac samozrejme. Je to prírodný antioxidant, tíši bolesti zubov, môžu za to silice, ktoré sa v nich nachádzajú. Tie majú vplyv aj na zažívací trakt, ktorý dajú do poriadku. Stačí klinček rozžuť a nechať pôsobiť na bolestivom mieste. Napríklad taká nemecká komisia dokonca schválila jeho použitie klinčekov ako anestetikum a antiseptikum. Fenolové zlúčeniny v klinčeku, z neho robia liek s protizápalovými a protizrážanlivými vlastnosťami. Považuje sa za skvelú prísadu do domácich liečiv pre artritídu, zlé trávenie a mykózy nôh. Tiež dokážu odstrániť zápach z úst. Plesne a baktérie nebudú mať ani šancu, proti plesne a baktériám pôsobí. Nachádza sa v nich eugenol, ktorý ich likviduje a tak udrží potraviny dlho čerstvé. Predstavuje hrozbu klinček aj pre nachladnutia chrípky.
taktiež sa využívajú v alternatívnej medicíne ako pri liečbe anémie, nedostatku červených krviniek. Azijská medicína ich využíva ako druh korenia, ktoré dodáva energiu a zvyšuje rýchlosť metabolizmu. Má takisto aj protirakovinové účinky. Takže do citrusového ovocia sa môže pridávať do sladkých jedál. Do citrusového ovocia to si vytvoríte vlastne ako osviežovač vzduchu. Majú síce korenisto štiplavú chuť, treba ich používať s mierou. Tinktúru si môžete vyrobiť do liehu alebo aj do Alpy. Treba to nechať lúhovať 2 týždne a môže sa aplikovať na bolavé zuby a jasná. Výborná ďalšia korenina je ligurček, alebo ľudovo nazývané tiež magi. Podporuje vylučovanie moču, osoží pri nadúvaní a tiež ako otučňovací prostriedok. Napomáha látkovej premene a zlepšuje činnosť srdca. Zvonku slúži na inhaláciu a do osviežujúceho kúpeľa, najmä pri chorobnom potení. Listy magi v kuchyni sa používajú ako korenina do polievok a omáčok. Veľmi výborne tú polievku aj omáčku ochutí, zlepšuje chuť jedál a podporuje trávenie. Môže sa používať aj ako korenina do likérov. Len treba dávať pozor, lebo pri dlhodobej manipulácii s koreňom magii vzniká pocit nevoľnosti spojený so závratmi. Takže odporúčam, veľmi dobrá vec. Takisto je to aj s majoránkou. Majorán záhradný, ktorý je výborný na omáčky, na polievky, do gulášu. Veľmi dobre viete, keď sa dá na záver, keď sa guláš dovára, keď sa dá majoránka, alebo do pečienok, kto si robí pečienky, kto má rád. Vlastne tú majoránku tiež sa pridáva skoro všade. I do udenárskych výrobkov, do jaterníc. Takže veľmi dobre. Majoránka pôsobí ako silne utišujúci vplyv na nervovú